No vidíte, ani ste še neobačili a mešac je za nami. No a už je tu váš obľúbený, dúfajme, že obľúbený, zábavný program pre východňaroch o východňaroch Kľudnejšie za Šmejce 2. A to, Eľo, penieš dostanem za toto vystupovanie. Co, jaké penieži? Však tu nejde o penieži, však tu ide o zabavu, srandu, nie? Ja še barz nezabávam. Tam mi zvedala, keľo za to dostanem. Keľo, no to však tak jak furt, no. Takže zažiť. A kedy mi to vypláciš? O mešac. Som rád, že môžem baviť živú animáciu. Je to pre mňa životná, nepremenená šanca. U dvojkoj zábavného programu, ktorý pre vás pripravuje divadlo Kľud, uvidíte okrem živých animácií ešte i jednoho vzácnoho hojsca, východňara, ktorý še u Švece presadzil i bez kvetináča. Dnes to bude Ondrej Kandrač, výborný muzikant, i moderátor, i spevák v jedným. No, ale ešte predtým sebe dajme východňarský jazykový obláčok. Naspak, naspak! A poďme k slovnomu spojeniu číslo 1. Tichá noc, sváta noc. Koleduje. Tichá noc, sváta noc. Koleduje. Tichá noc, sváta noc. Koleduje. Co na mne tak kúkáš, takú si pripášem. Koleduje sebe obytku. Co na mne tak kúkáš, takú si pripášem. Koleduje sebe obytku. Co na mne tak kúkáš, takú si... Už dokoledoval. A poďme k slovnomu spojeniu číslo 2. Šikal proci vitru. Šikal proci vitru. Šikal proci vitru. Toto slovné spojenie nám hovorí jasne, že nielen pri šikaniu, ale i pri živote človek musí znať, skadzi duje vitor. Jaj, jaj, jaj. I ľudia na východze majú svoje problémy. Práve za to prichodí poradňa východňar, u ktorej googľania, najmudrejšia žena na Švece, každomu nájde rady. Googľaňo, poradz mi, jak mám mojej maceri povedať, že mi hruba, ale tak, že im neprizabila? Ta co? Čakaj, loadujem. Ta co? Už mám. Znáš co? Povedz je to jak príbeh o Marii a Duchu Svatým. A to uverí tomu? Ľudia na východze tomu zaceľ veria. Googľaňo, no tak kto vyhraje voľby v roku 2020? Co, uouduješ? Uouduješ? Nie. To mi pláno, jen sa na to spomeniem. A teraz už privítajme v Kľudnejšie za Šmejce 2 slavného muzikanta,
moderátora i hudobníka v jedným, 3 v jedným, praktické balenie, Ondreja Kandrača, za ktorým še filmovým trikom prenešeme rovno do Košicoch. Tadzeje. Joži, vítaj. Serus. A kde si bol doteraz? Prebač, bola zápcha u filmových trikoch. No ale už mi tu a som rád, že si prijal pozvanie do našeho programu Kľudnejšie za Šmejce 2. Ondrej, słuchaj, tu takové na začiatok všetce chcem spýtať, jak sa tu cítiš v našom programe? Jak doma. No, asi za to, že natáčame u tebe doma. No a keď sme už pri tých husľoch tvojich, ty si typicky tým, že si výborný huslista, aj spevák, aj moderátor, 3 v jedným. Sú aj lepší. Výborné balenie, také exkluzívne. No, słuchaj, tu ty s husľami si sa aj narodil, či takedy aj motiku si sem tam dali? Bohužiaľ, v tých začiatkoch som skúšal a proboval i motiku, ale potom som prišiel na jednu geniálnu vec. Furt je lepší mať jeden mozoľ pod bradu od hušľoch, jak dzečec na ruke od motiky. Ondrej je typicky tým, že nás zabaví furt má nejaký bonmot pripravený. No, ale Ondrej, vy jak kapela Kandračovci, jak dlho už spolu bavíte a keľo koncerty tak ročne zhruba? To sa nedá zrachovať, Joži. Hráme asi 12. rok a ročne aj 150 koncerty a treba povedať, že za tých 12 roky, co hráme spolu, sme še ani raz nepohádali. No, raz. Ale už še nerozprávame 11 roky. Je to je výhoda, rozumíš, aspoň še nemáte na čím povádziť, hej? Takže vyšvetlíme. Ktorá pešnička je pre muzikanta tá najkrajšia? Ktorá? Tichá. Noc? Tichá noc? I tichú noc môžeme zabaviť? Je dlouhá noc a potom i tichá noc. Aha. Ale to je inší príbeh. Dobre, no Ondrej, sluchaj tu, tak keď už máte telo koncerty, máte už nabavené, tak už musíš toto pišmičky znať spredku i zo zadku, nie? No hej. No, tak sprobujeme teraz tak. Zahrajem nejakú pišmičku, nejakú takú, co ty by si znal, spredku. Spredku? Hej. No a teraz spróbuj ju zahrať od zadku. Dáš jej tak. Oj na hore 2 duby, oj na hore 2 duby. Výborne, naozaj, zaši nás dostal, no nevadí. Ďakujem Ondreju Kandračovi zo známeho muzikantského klanu Kandračovcov za to, že prijal pozvanie do našej relácie Kľudnejšie za Šmejce, ale my sa s ním ešte nelúčime. Ešte nám zabaví podmas do nasledujúcich scénkoch, ktoré ešte volajú Pripovidky z družstva. Ondrej, zabavíš? Kedykoľvek. A ďakujem krásne. Ideme na to. Hej, predsedo. Keby mi v ďalších voľboch kandidoval za predsedu družstva ja, co by sa stalo? Nič. Len by bolo o ďalšieho neúspešného kandidáta veci. Predsedo! Úplatky, bereš? Co? Úplatky? Znáš, že berem, však som predseda, nie? No, tu máš. A to co? Tak, uplátka, nie? Riadna uplátka, len vykusaná do nie? Uplátka. Ďakujeme Ondreju Kandračovi, že nám tak šumne zabavil podmas na našim družstve. Ale nám je ešte málo. A tak, cigán, hraj! Som ožil. Co je? Už stačí. Už nám precíkaš do 3. časti. Ukľudnejšie za Šmejce 3, Omešac, Uvidzice. Mne. I mne. I mne. I mne. Nie, bo na druhý týdeň ide na lyžiarsky. Ale pošlem brata, on je najnerozhodzaný odo mňa.
Ani ste se... No vidíte. No vidíte. Ani ste se... No vidíte. Ani ste še neobačili a už je tu... Nič. Kľudne še zašmejce 2. Ja znam sám, ešte. Normálna oplátka, len... Vik. 3 v jedným, praktické palenie. Ondreja Kandráča a zvoní mi telefon. Je, volá mi, že nemôže. Takže ďakujeme Ondreju Kandráčovi zo známeho Michalovského. Ďakujem Ondreju Kandráčovi zo známeho muzikantského... Ďakujem Ondreju Kandráčovi zo známeho... Co ja som? Ďakujem Ondreju Kandráčovi zo známeho humenského... 3.